Z redakcie som odchádzala neskoro. V posledných dňoch sa veľmi ochladilo. Sem tam už poletovali snehové vločky a fúkal silný vietor. Rozhodla som sa, že sa prejdem po čerstvom vzduchu. Vyhrnula som si teda golier na kabáte, natiahla kožené rukavice a kabelku prehodila cez plece. Pešo som prešla cez Starý most a zahla doprava na cestičku vedúcu do sadu Janka Kráľa. Mám rada toto miesto. Najstarší verejný park v strednej Európe a jeden z najstarších stredoeurópskych parkov vôbec je iba naskok od rušného centra. Vládne tam božský pokoj. Ako by ste sa zrazu ocitli v inom svete. Bez aut, zvonenie električiek, ponáhľajúcich sa ľudí. Tu každý ako si automaticky spomalí. Teraz, najmä počas teplejších víkendov, je sad vyhľadávaným miestom starších ľudí. Ako vrabce poobsadzujú všetky voľné lavičky a vychutnávajú si posledné lúče jesenného slnka. Večer je sad ešte tichší, len občas stretnete zaľúbenú dvojicu. Teraz som v parku úplne sama, vôkol ani živej duše. Kráčam k záhradnému altánku, ktorý bol pôvodne vežou františkánskeho kostola. Bratislavčania sa tam radi stretávajú a zároveň je to aj špecifický orientačný bod v parku. Odrazu ma premklo akési zlé tušenie. Začula som šuchot a praskanie suchých konárov. V zápätí sa za mnou ozvali kroky. Pridala som. Ako som míňala pouličné lampy, môj tieň sa predĺžoval a znova skracoval. Široko ďaleko žiadny človek, nikto, na koho by som zavolala, keby bolo treba. Trhane som dýchala a už som takmer bežala. Zavše som sa obzrela, ale to vo mne ešte zvyšovalo paniku. Nechápala som, prečo podlieham strachu, veď sa nič nedeje. Zrazu ma oblapili ruky a stiahli ma dozadu. Zatackala som sa, takmer som stratila rovnováhu. Neznámy ma chytil od chrbta okolo krku, vykrútil mi ruku a pritiahol ma k sebe. Strácala som dých, neskutočne som sa bála, nedokázala som vydať zo seba ani hlások. Cítila som drsné ruky na pokožke a nepríjemný dých. Neznámy sa mi priblížil takmer na dotyk tvári a zamrmlal. Zakrič a vykrútim ti krk, rozumieš? Potom mi pustil ruku a strhol z pleca kabelku. V tej chvíli som mala obe ruky voľné a nadobudla som falošný dojem, že niečo zmôžem. Ani neviem prečo, prudko som sa mu načiahla k tvári. Chcela som ho pichnúť do očí alebo bolestivo poškriabať, no chlapík bol rýchly. Schmatol ma zasa za krk, tentoraz stisol a v zápätí som pocítila v chrbte jeho koleno. Potom zovretie povolilo a vtedy udrel po hlave. Zadunilo to. Ostrá bolesť mi prenikla až k spánkom, do čela, takmer som zamdlala. Klesla som na kolená. Lapala som dých, šokovaná, zaskočená. Muž sa ku mne sklonil, čakala som ďalší úder, no začula som iba na budúce sa správaj rozumne a buď poslušná, je ti to jasné? Posadila som sa na päty, neschopná zodvihnúť sa. Počula som ľahké kroky, rýchlo sa odo mňa vzdialovali. V tme a tichu sa ozýval iba môj prerývaný dých. Živočíšny strach ovládol každúčku bunku môjho tela.